Dobrý deň, sme TrustPay. A procesujeme platby naprieč celým svetom. Máme neustále nové produkty. A povedala by som, že to je možno jednou z našich hlavných výhod, že náš tím je veľmi flexibilný a za každým, keď počúvame želanie našich klientov, tak vieme všetko veľmi rýchlo uviesť do praxe a veľmi rýchlo reagovať na momentálnu trhovú situáciu. To by som podčiarkla ako jednu z hlavných výhod, čo máme ako spoločnosť na celoeurópskom trhu. Každá krajina alebo každý región má nejaké špecifické platobné metódy, ktoré sa tam stávajú veľmi populárnymi. A teda toto sme aj v posledných rokoch riešili, aby sme každý jeden z tých trhov mali pokrytý. Čiže možno z takých posledných noviniek by som zmienila platobné metódy v Portugalsku, ako sú Multibanko a MBWay, takže stále sa snažíme byť viac a viac medzinárodní. Dôležitým prvkom nášho úspechu je funkčná organizačná štruktúra, ktorá nám zabezpečuje a umožňuje rýchle rozhodovacie procesy, rýchle rozhodovanie a teda implementáciu požiadaviek našich klientov. Tým pádom máme možnosti oslovovať aj potenciálnych nových, ktorí ešte u nás nie sú. Ktorých je čím ďalej, tým menej. Áno, všetci sú už u nás. Chceme zostať prvou voľbou našich klientov, našich zákazníkov a to zabezpečujeme komplexitou ponúkaných služieb. Tam by som možno aj spomenula špecifický projekt, ktorý budeme riešiť počas nasledujúceho obdobia a síce rozvoje na poľskom trhu, pretože nedávno sme začali aj s aktívnou akvizíciou v rámci Čiech. Berieme to tak, že jasné, že sme veľmi medzinárodní, pôsobíme naprieč celou Európou, ale predsa len tie blízke krajiny okolo Slovenska dávajú aj kultúrne zmysel, aby teda sme sa rozvíjali obchodne a naberali nových klientov. Čo sa týka našich aktuálnych víziev, tam by som určite hlavne spomenul ľudské zdroje. Neustále hľadáme nových ľudí a hlavne talentovaných a ambicióznych ľudí, ktorí sa chcú vlastne posúvať vpred kariérne a majú ambície na niečo viac v rámci firmy. Možno nejaké ďalšie veci, ktoré by som spomenul, je frekventovanie sa meniace regulačné prostredie. To znamená, že my to neustále musíme sledovať a vlastne reagovať na to a prispôsobovať sa tomu. Neustále rastie dôraz na compliance, z pohľadu našich partnerských bank alebo aj z pohľadu regulátora, na ktoré tiež musíme čím ďalej tým viac zdrojov alokovať. Vlastne za tie posledné roky vnímame, že osamostatnenie sa v nejakej technológii dáva pre nás o dosť väčšiu flexibilitu v reakcii na nejaké či už trhové situácie a príležitosti alebo na nejaké regulačné záležitosti. Na druhej strane je určite pozitívum aj to, že proste je to znižovanie nákladov vo finále.